Vrátil sa z vojny. Touto zemi zmítá hrúza z Francie. No namiesto pokoja ho doma čaká ďalší boj. Prodali sme vše, co sme mieli. O vlastnú česť. Padnúť k zemi a škemrat o milosť? Probuch, chlapé, nechápete, co sa deje. Aj o sudovú lásku. Ty a ja bychom spolu nikdy nebyli šťastní. Sledujte prvé dve kompletné série strhujúceho seriálu. Konečne nemá smysl rozjímať, co mohlo byť. Poldark. Už teraz na Vojo.